Biblickí priatelia a čitatelia, vitajte pri sledovaní relácie Biblia za rok a pri tematickom pláne čítania Božieho slova. Zaoberáme sa témou modlitby. Dnes sa budeme rozprávať o modlitbe ako o nástroji na budovanie cirkvi. Biblia sa dá čítať jednoducho a s porozumením. A chcete vedieť, ako na to, odporúčame vám, aby ste navštívili stránku bibliazarok.sk, kde nájdete rôzne plány čítania Biblie a takisto tam nájdete aj povzbudenia na každý deň. Ďakujem vám za vašu priazeň, za vašu podporu a prajeme si, nech Božie slovo aj dnes pôsobí. Modlitba ako nástroj na budovanie cirkvi a host pastor Jaroslav Kšiš. Pastor, vítaj. Ďakujem za pozvanie. A stále som za to, aby tento program pokračoval, aby sa rozvíjal, aby ľudia čítali Bibliu, lebo je to nezastupiteľné. A my sme vždy veľmi radi, keď si tu, lebo dáš veci na poriadok a dáš veci tak, ako majú byť. Ja hovorím to úprimne. Dneska možno obľúbená, možno neobľúbená téma, modlitba. Modlitba. Ja si myslím, že z hlediska obľúbenosti je modlitba na hodne poslední místě, nebo keď se například pozřeš na to, keď někdo urobí nějaké, já nevím, kázně a je tam modlitba, má najméně sledování. Asi to má svůj důvod a popri tom platí, že modlitba, nebo naučit se modlit, anebo správně se modlit, anebo vůbec se modlit, je jedna z nejdůležitějších věcí, která vlastně, která je součástí života křesťana. Život kresťana stojí na troch pilieroch. To je velice důležité si uvědomit. Je to vzťah k Božímu slovu, ale to nestačí. Lebo Božie slovo je osoba, to znamená, musíme to vyjádřit modlitbou, čiže vzťah k modlitbe, a potom vzťah k církvi, čiže zapojení do činění učeníků. To jsou tri piliere. A pokud jsou zanedbané, tak prostě život člověka nebude fungovat a nemůžeme povedat, že jsme v dobré Božej voli. Víme si to v krátkosti rozobrat ty tri kroky, že vzťah k slovu, například, ako je myslená modlitba, a vzťah slovo, aký to má súvis? Vzťah slovu, to je strašne široká téma, myslím, že už sme o nej hovorili, lebo bez slova nie je nič. Slovo, nebo Božia reč, v nej je vyjadrená Božia vôľa, myšlienka, sila, schopnosti a tuto my potrebujeme získať, aby sme boli zachránení, spasení, aby sme vedeli, čo máme robiť, ale zároveň si musíme uvedomiť, že slovo je osoba. Ježíš je slovo Boží, to je osoba, čiže my môžeme, nebo musíme mít vzťah nielen k tým faktom, ktoré sú v Biblii, ale my to musíme chápať, že slovo Božie, Boh je osoba a to proste bez modlitby absolútne nejde. Nielen, že Boh všetko má, čo potrebujeme, hej, ale my musíme Boha ctit jako osobu tím, že se s ním budeme rozprávat. Čiže modlitba je nezastupitelná. A možná je to tím, že modlitba není tak populárná, lebo ono se zdá, že už všechno bylo povedané o něj. Hej? Mm-hmm. Kníže, kolku je napísané. Hej? A málo z těch knížek vlastně způsobilo to, že člověk se nějak naštartoval na to, aby se modlil. V mojom případě to byla jedna jediná kniha a to byl doktor Jagičo Modlitba kluč v prebudění. Hej? Mm-hmm. Ale prosím vás, ta knižka uvádí člověka úplně do reality, lebo on tam hovorí o tom, že se treba modlit dlho, dlho. Pre božích služebníků hovorí o hodinách. Mm-hmm. A já chcem povedat toto, že pokud si někdo myslí, že dostane na modlitbu nějaký návod A, B, C, hej, že rozebere modlitbu na, já nevím, 7 druhou, hej, a nebude se modlit, tak mu to je skoro na nič, lebo právě v té modlitbě člověk pochopí, ako se má modlit. Hej. Takže, ak si někdo myslí, že za 5 minut denně stačí se pomodlit a toto je dostatečné před Bohem, tak já chcem povedat úplně tvrdo, že nie. Samozřejmě, můžeš to robit, každý nábožný člověk to může robit, dokonce se nemusí modlit vůbec a myslet si, že je veriací, ale ak ozaj chceme, aby se věci hýbaly, tak se musíme modlit vela. Já si myslím, že teraz je doba,
kedy se musíme modlit veľa, lebo veľa jsme začali kázat. Veľa jsme začali služit a to nutně musí být podporené modlitbou, lebo treba se modlit. Vzpomínal si, že je to možno nie obľúbená téma aj pre kazateľov, možno aj pre ľudí. Prečo sa tak ťažko o modlitbe jednak rozpráva a ľudia sa s ťažkosťou idú modliť? Oni by naozaj chceli počuť, ako si povedal, urob ABC, modli sa toľko minút a vtedy všetko získaš. A tak možno to je tím, že tá motivácia k modlitbe sa stráca. Hej. To je vždycky... No aká je motivácia? Motivácia je tá, že proste a jednoduše bez modlitby to nejde bodka. Uh-huh. Bez modlitby nežijeme kresťanský život. Motivácie je strašne veľa. Napríklad, ako hovorí, že keď neprosíme, nemáme. My potrebujeme určité veci. Hej? Uverili sme v Boha. A teraz my dúfame, že nám to, že sme sa obrátili za to, že budú naplnené naše potreby, ale naše potreby sú naplnené vierou, ktorá je vyjadrená v modlitbe. Čiže tá motivácia tam musí byť, ja to poviem úplne jednoducho, hej? A teraz hovorím pre Božích služobníkov. Ak si niekto myslí, že sa nebude modliť a jeho cirkev sa bude mať dobre, tak sa velice mýlí. A človek je taký, že sa rád mýlí. Hej? Ja keď sa pozrieme napríklad na to, ako ktorému zboru nebo ktorému hnutí sa darí, tak ja ti poviem, že odpoveď je, že ak sa niekomu darí dobre a rozvíja sa, znamená, že tá cirkev sa modlí, nebo sa naučila, nabehla na určitý kvalitní modlitevný život a tá sa rozvíja. A tí, ktoré stagnujú, tak sa stali modlitby formálnou. Modlitba sa stala formálnou a proste nehybe sa to. Poďme sa modliť. Dalo by sa povedať aj tak, že modlitba nie je niečo, čo bolo pridané cirkvi, ale niečo, čo je súčasť automaticky každej cirkvi. Ako tá nejbežnejšia definícia, že modlitba je rozhovor, hej, tak si ženatý, tak si ženatý a nebude sa rozprávať s ženou. Aký bude vzťah, hej, aká bude interakcia, aké si budete užívať toho stavu, asi veľmi málo. Hej. Urobíš si povinnosti, ale bez komunikácie to proste nejde. A čo sa týka komunikácie s Bohem, tak na tom sme úplne závislí, lebo od neho, už z tej komunikácie, že komunikuješ s všemohúcim Bohom, vchádzaš do jeho prítomnosti, už z toho sa človek mení a samozrejme sú z toho tie benefity, ktoré my chceme. Mm-hmm. Že si vyprosíme niečo, že proste Boh nám dáva ako dobrý otec, ale opakujem, bez modlitby to nejde. Ak si niekto myslí, že to obíde, tak je na veľkom omylu. Ak si niekto myslí, že konečne na to príde, na to ABCD, tak na tým vyzraje, tak... Potom príde aj F. Príde aj F a aj ďalšie písmena. Alebo ak si niekto myslí, že našiel tú formulu správnu, hej, že tu bude prednášať Bohu, ako napríklad niekto omiela očená, že? No tak ja si myslím, že je to úplne na omile, lebo skutečne Boh chce vidieť, čo sa vlastne v nás deje, v našom srdce a to sa vyjadrí práve těma slovama. Rozprávame sa o modlitbe ako nástroj na budovanie cirkvi. Máme sa modliť doma alebo v cirkvi? Páči sa mi to, tá téma takto položená, lebo ja považujem modlitbu v cirkvi za vrchol. Hej? A zase není to nejaké proste tajomné. Keď sa niekto modlí doma, keď má niekto dobrý modlitevný život, príde na modlitby. Mm-hmm. To je jednoduché. Tak to si odpovedal všetko. Keď nemá, tak príde raz za čas, dáš mu mikrofon, sa nepomodlí, hej, ako bude tam nejak tak ako z povinnosti, ale kdo sa modlí doma, tak príde sa rád modliť aj spoločne, lebo keď sa pozrieš do Biblie, spoločná modlitba v cirkvi, áno, spoločná modlitba v cirkvi je vrcholom, je to veľmi dôležité. Tretia kapitola skutkov, čo tam je,
že Peter a Ján išli na modlitevnú hodinu 9 do chrámu. To znamená, byl tam udaný čas, byl tam udaný priestor, kde se mali stretnúť. Potom je to 12. kapitola, církev sa na pete modlila. 2. kapitola, církev očekávala, čiže je treba byť zhromaždený. Samozrejme, treba sa modliť aj doma, ale to solo kresťanstvo není dostatočné, lebo my jsme lud a Boh chce, aby jsme se modlili spolu. Například je napísané, kde se dva je zhodnou. Pozor, v církvi. Není čas teraz, aby jsem to vysvětloval, lebo ľudia si myslí, že stačí se s hostkým stretnout, pomodlit a už je to modlitba zhody. Tak skutečná modlitba zhody v rámci církve je velice účinná. Je tam několikonásobný účinok. Poznáš to. Jeden zažene 1000, druhý 10 000. Ano, tak to je. Čiže na dobrých zborových modlitbách se robí dějiny, bodka. Ten zbor potom půjde, to mesto potom se bude mať dobré, ten národ se bude mať dobré, bude tam možné, aby tam byly náznaky prebudenia. Keď se nebudu modlit, znamená to, že bude stagnace, starnutie, konflikty, konflikty mezi bratmi, konflikty v rodinách, pády do tajných hriechov, do závislosti a podobne. A zbor bude akože fungovať. Ale to je dosledok nemodlitby. Dajme to ešte na pravú mieru. Povedal si, že ak sa niekto modlí doma, príde na spoločné modlitby. A čo keď je situácia, že niekto sa modlí iba na spoločných modlitbách? A že ten súkromný život doma, že ja chodím len na spoločné modlitby a... Ano, člověk je beťa, vymyslí každéčo, ale víš, já tě povím takto. Na společných modlitbách se dostaneme do určité modlitevné atmosféry, kterou my nazveme, že jsme se dostali do ducha. A keď někdo otvorí ústa, tak ty cítíš, že ze sebe volá čo vydá. Lebo modlitba není iba to, že něco budeme hovorit, tam musí být věra. Tam musí být energia, tam musí být láska, tam musí být něco navyše, jinak to nefunguje. Eliáš se modlil, ale u něho napísané, že mnoho vládze modlitba energizujúce alebo za silou, s nějakým nábojem. Církev, keď byl zatknutý Péter, tak se modlila ako? Na péto, víš? A teraz, nevieš zo seba dostať tú vôňu, tú vieru a ten olej, pokiaľ sa doma nemodlíš. Hej? A prídeš na spoločné modlitby, všetci spozornejú, lebo budú počuť, že to nejako škrípe. Takže to nechceme. To nechceme. A tu sme vlastne načrtli otázku, že spoločné modlitby by mali byť súčasťou zdravo fungujúcej cirkvi. Ano. Čo keď niekto z našich poslucháčov navštevuje cirkev, kde takéto modlitby nie sú a chcel by, alebo čo by mal robiť, alebo začiť sa modliť. Nech založí nejakú modlitevnú skupinu, pastor dostane z toho výčitky svedomia, možno tiež príde. Mm-hmm. Vynikajúco. Dobre, sú nejaké, dalo by sa povedať, nejaké druhy modlitby, vedel by ste nejako rozdeliť, vie, že tých rozdelení je strašne veľa. No, alebo bolo napísané, že nechystám se, ale predsa len je treba niečo odlišiť, hej. Nech je to úplne jasné, lebo ľudia majú veľký zmetok v tom, že napríklad hnutí viery hovorí, pomodli sa za to raz a potom děkuj. Je v tom treba mať dať vyváženosť, anebo niektoré kruhy hovorí, treba bol uprosiť a tak ďalej. Lebo v podstate svojím spôsobom majú obidva prúdy pravdu. Rozdiel je, kde se tieto modlitby aplikujú. Hej? Mm-hmm. Čiže sú modlitby, kde skutečne je dobré pomodliť sa raz. A keď sa pomodlíš druhý raz, môžeš to pokaziť. To je napríklad spasenie. Hej? To sme prijali spasenie a keď sa budeme znovu modliť na túto tému, znamená, že pochybujeme, že sa niečo stalo v našich životech. Mm-hmm. Podobne to je, ja som podobne sa začal modliť za financie. Hej. Za projekty. Napríklad niečo potrebujeme. Za posledné roky sme nakúpili niekoľko nemovitostí a bratia sú mi svedkom, aj Boh je svedkom, že ja som poprosil raz za to.
Ja som to v cirkve prednosil pred pána, máme takú a takú potrebu, taká suma musí byť k dispozícii a my ti, pane, prosíme ťa o to a my ti veríme, že na všetko bude. A potom sme iba oznamovali výsledky a ďakovali sme, že svojím časom bude všetko zaplatené. Hej. Mm-hmm. Teraz sa napríklad modlíme, potrebujeme, nakoľko na niektorých miestach je niečo ako prebudenie. Niektoré sa týkajú aj romských komunít, ale oni nemajú dopravu, hej. Čiže my potrebujeme auta pre nich. Takže sa modlíme za to, za nejaké funkčné viac miestne auta, ale rovnakým spôsobom. Poprosíme, čo hovorí slovo Bože. Keď prosíš, musíš veriť, že to dostávaš a budeš to vidieť. Takže poprosíme, poďakujeme a čakáme. Krásne. Funguje to. Funguje to. Mm-hmm. Vážne. Keď je to svedectvo, to je... No jasne, jasne. Ale pozor, dobre. Niektoré veci takto nejdu, hej. Prímluvá modlitba napríklad. Pozri sa, je veľa tém, ktoré musíme skutečne neustále búchať, neustále prednášať pred pána. Hej. To je pravda. Hej. Politika. Politika sa mení každú chvíľu a je treba, aby sme sa modlili stále, stále. Tam není možné toto aplikovať, hej, že pomodliť sa raz. Ale dúfam, že to je zrozumiteľné každému. Prosím vás, premyslite si to, lebo skutečne to funguje, že poviem to hlúpe slovo. Keď budeš prosiť za niektoré veci, ktoré ti Boh zasľubuje, tak možná je nedostaneš, lebo popros, príjmi a ďakuj Bohu. Hej. A ono to príde. Za niektoré veci ale treba stále orodovať. To je tá prímluvá modlitba, to je to, prečo sa cirkev schádza. Za bohoslužby. Treba sa modliť za akcie, za verejné evangelizácie, za priebeh zhromaždení. Treba sa modliť, aby Boh dal kázať smelo ľuďom, hej? Aby potvrdzoval zázrakmi a divmi. Teraz máme skutočne peknú sériu uzdravení celkem serióznych, dvakrát za sebou sa otvorí uši, čo sa v jednom prípade úplne... Priamo na bohoslužbe. No, tak na bohoslužbe je to bohoslužba spojená s misiou. Mm-hmm. Lebo Boh sprevádza hlavne kázanie evanjelia. To znamená, musí tam byť prítomní noví ľudia. Na tých skupinách to prebieha tak, že najprv poviem evanjelium, ľudia reagujú a potom sa modlíme za uzdravenia a je toho viac ako v bežnom zhromaždení. Čo robili apoštoli napríklad? Neustále sa venovali učeniu apoštolov, bratskému spoločenstvu, lámaniu chleba a modlitbám. To nájdeš, podívej, to sa tahá celou Bibliou. Keď si zoberieš kázanie, tak to máš, tak nájdeš niť, ktorá sa ťahá Bibliou, hlavne teda novým zákonem. Keď zoberieš modlitbu, tak sa to ťahá tiež celou Bibliou, čo som si vypísal vlastne všetky tie verše, čo sa toho týkajú a určite by sa našlo ešte ďalšie, lebo treba sa modliť. Pavel sa modlil za veriacich, hej. Pavel sa modlil za novovrátených, predkladal ich pánov. Musíme sa modliť za ľudí, ktorí sú v krízi. Modliť sa za ľudí, ktorí sú prenasledovaní. Hej. Modliť sa za veľké postavy dejiny, aby diabol ich nezneužíval. Mm. Aby proste Boh realizoval svoju vôľu. Čiže tých tém na modlitbe je veľa. Ja ti môžem povedať to, ako to robíme my. Ja som človek pragmatický, úsporný. Naše modlitby spoločné trvají presne hodinu. Je to 60 minút pre Ježiša. Mm-hmm. Presne hodinu. Vieme presne, že všetko. Začneme nejak 6:12, končíme 7:12. To je presne. Lebo je to optimálne, ľudia sa neunavia, majú ešte večer pre seba a za hodinu sa dá skutečne odmodliť dosť. Ale treba, aby chodila celá cirkev. To teraz povieš, fú, hodinu? Niekto si povie, to hodinu sa má modliť? Ak si služebník, tak ešte jednu hodinu pridaj. Ak si apoštol, tak 5.
ak si prorok 10. Tak uvidíme, kto sa vidí v akom svetle, podľa toho nech má usporiadanie. Prorokov máme v Československu. Takže aj veľa modlitebníkov máme tým pádom. To je práve ten problém, oni sa nemodlí, ale chcú prorokovať. Povedal si, že Pavol prosil veriacich, aby sa modlili za ňo, ale vieme vyčítať aj to, že Pavol prosil, že on sa modlil za veriacich, Pavol, ale vieme vyčítať aj to, že on prosil veriacich, modlite sa za mňa. Áno, áno, je to, že to je proste, to robí cirkev. V cirkvi sa musíme modliť nielen za ciele, tie ciele prosím vás sú dané, hej, vláda, Izrael, to človek na osobných modlitbách ťažko obsáhne, hej, mesto, hej, a samozrejme máme sa modliť druh za druhé, hej. Jako hovorí, modlite sa druh za druhé, aby ste byli uzdravení. To znamená, že veľmi účinné je, keď je táto atmosféra, že ľudia prídu a modlí sa navzájem za seba. To je dobré. Je to nenahraditeľné. Toto sa premietne v raste zboru, to sa premietne v tom, že ľudia sa obrátia, že rodiny sa nebudú rozvádzať. To má všelijaký účinek. Čiže dalo by sa povedať aj, že spoločné modlitby je taký ukazovateľ toho, či cirkev rastie, alebo stagnuje, alebo je v akom stave sa nachádza? Možno sa teraz niekto nahnevá, ale moje odpoveď je áno, 100%. Ak niektoré hnutia stagnujú, nemodlia sa. A nebo sa nemodlia dosť. Ak nejaké napredujú, znamená, že sa tam ľudia modlí. Áno, je to úmera. Hej. Niektorí ľudia očakávajú prebudenie a nemodlia sa. Nie. Prebudenie sa deje na kolenách, na modlitbách a potom sa všetko pohne. Tak možno, že to je motivácia, ale nech nikto si proste neklame sám seba, nech neklame druhých, že to nejde, lebo je nejaká príčina, lebo ľudia sa neobracajú, lebo sú také a také, písali o nás v novinách a niekto je proti mne. Nie. Je to železný zákon, nemáte, lebo sa nemodlíte. A nespomenuli sme ešte veľkého pomocníka pri modlitbách, Ducha Svätého. Ďakujem Bohu. Ja mám rád Svätého Ducha. Podívej, dobre, ja to premostím. Svätý Duch a modlitby, úžasný pomocník. Ja neviem, ja sa osobne myslím, že preto sa niektoré kruhy nestretávajú na modlitbách, lebo je to strašná nuda. Hej. Keď príde Svätý Duch, není nuda na modlitbách. Za prvé, všetci sa modlíme v jazyku a dostaneme sa do určitého ohňa. Hej, niekto sa modlí myslou, ostatní sa modlí v jazyku a vytvorí sa úžasná pomazaná atmosféra. Hej. A ke konci odcházame tak, že sa naplníme Svätým Duchom a radosťou a smiechom sa rozchádzame. Samozrejme, Svätý Duch nám pomáha vyniesť tie modlitby, ktoré je treba, lebo vytvorí sa tá atmosféra, kde je Duch Svätý prítomný. Preto si myslím, že niektoré zbory nerastú, lebo toto úplne zanedbali. Všade tam, kde je prebudenie, tak je vysoká účasť ľudí na modlitbách, za prvé, a tie modlitby sú vzrušujúce. Modlitba nesmí byť iba drína, aj keď niekedy to je suché, ale nesmí to byť iba drína, lebo určite to pán takto nemyslel. To sa chcem aj opýtať, že taký väčší obraz, či vieš dať možno poslucháčom, že čo sa na takých modlitbách deje? Že či je to, že idem na stíšenie a som taký, že ticho a čakám, čo sa deje, alebo sa ľudia hlasno modlia, alebo sa modlia. Ako to prebieha? Skús nám to viacej opísať. Počuj, aj tak, hej. Ja mám rád napríklad svaté ticho, hej. Ale to nesmí byť, je trapné ticho a svaté ticho, hej. Ja mám rád, keď je pomazanie a stichneme. A keď je celý rok sväté ticho? V ľuďoch to proste bublá, hej. Keď je celý rok sväté ticho, tak to je práve tá nuda a to práve preto ľudia sa nechcú modliť. Ale otázka bola aká? Že skúsme si viac povedať, ako také modlitby by mali fungovať v cirkvi, hej? Reálne, že kričí sa. Nie som proti stíšeniu, ale
Keď sa povie napríklad v bežnej cirkvi, poďme sa modliť, tak sa stane niečo zvláštne, že ľudia stichnú. Hej. No, ale ukážme to v Biblii. Všade je, že a oni pozdvihli svojho hlasu. Mm-hmm. Vieš, a keď pozdvihneš svojho hlasu, tak ti povie, že si fanatik. Ale Boh počuje fanatikov. To je proste, áno, máme rádi ticho, mám rád skúmanie, mám rád Božiu prítomnosť, kedy som ticho a všetci sme ticho, je to nádherné. Ale bežne modlitba je v tom, že pozdvihneme svoj hlas. Príklad, prišiel jeden chlap na modlitbu a dostal sa k nemu mikrofón a on že nie, že sa nebude modliť. Tak ja som povedal, počúvaj, tak my sme prišli pracovať a ty si si prišiel tu postať teda, hej. To proste tak nemôže fungovať. My sme prišli zavolať na pána, vyjadriť mu niečo, kričať na pána, pozdvihnúť svoje hlasy. Ak chceš byť ticho, buď si ticho na rybách anebo na modlitbe domácej, ale proste keď sa církev modlí, to je ako keby sa církev modlila na Pete, hej, za Petra a niekto by tam vytáhl tóru a začal skúmať rodokmene. Hej. To proste tak toto nefunguje. Je určitý duch svätý, ktorý je to duch svätý, ktorý nás spojí s tým cieľom, pre ktorý sme sa zišli. Neviem, či som odpovedal na tému modlitba. Vysoko pravdepodobne ste čakali niečo iného. Vieš, aký mám niekedy ja pocit z ľudí, že oni prídu dopredu na nejakú výzvu a prídu s tým postojom, že ty to za mňa sprav. Ja sa tu postavím, ty sa za mňa pomodlí, rýchlo niečo spravte, nech sa to vyrieši. A že nie je tam to vnútro a to, že ja to môžem zvládnuť aj sám. Podívej, aj to je na širokú reč. Niekedy ľudia sú v takom stave, že to je oprávnené. Hej? Keď je niekto, ja neviem, je chorý, že ledva niečo vníma. Mm-hmm. Hej? A nebo mŕtvý. Hej? Tak po ňom nemôžeš vyžadovať vieru. Je to vedení Svätým Duchom a viera tých ľudí, napríklad Petra alebo Pavla, ktorí boli u toho. Hej? Ale normálne, samozrejme, my musíme učiť ľudí, aby veci prijímali vierou, lebo sa nám stane to, že sa budú stávať do radu stále znova a znova a potom je to kontraproduktívne. Hej? Takže určité logiku to má. Ľudia neučení, ľudia novoobrátení, ľudia, ktorí nechápu, tak sú dotknutí anebo požehnaní cez našu vieru. Hej. Tak ako napríklad včera, hej, som videl človek s rozdrvenou kyčlou, hej, prišiel na berlách a urobil nie, že podrep, ale drep. Ja myslím, že on nemal žiadnu vieru, hej. Mm-hmm. Ale na mňa prišiel Svätý Duch. Ja skutečne veľce smele som mu vravil, zobral som berle a teraz som mu vravil urob drep, anebo aspoň teda ukáž taký člen. Taký čel začal fungovať, čo je zajímavé, ona byla úplne rozpadná. Mm-hmm. Takže niekedy to je, niekedy to proste nemôžeme po tých ľuďoch chceť vieru, ale bežne, hej. Bežne to je všetko položené na viere. Ja ti poviem, môžem tu spropagovať jednu kázeň? Môžeme. Je to z našich kruhov, maj ovčár. Zázraky versus pomazanie, hej. Odporúčam každému. Jeho vývod je, že čím si menej požehnaný, tým viac si zázraku potrebuješ. Je to tak? Je to tak. Je to tak. Mm-hmm. Napríklad, keď je niekto zdravý, nepotrebuje zázraku zdravenia. Mm-hmm. A keď niekto lidé sprušuje ho do prušuje, tak potrebuje zázraky. Mm-hmm. Žijeme maximálne požehnanie, aj vďaka modlitbe a aj keď budeme potrebovať zázrak, nech sa stane. Nech sa stane. Samozrejme, zakončil by som to tým, že teda modlitba ako nástroj na budovanie cirkvi. Čiže my veriaci sa stávame nástrojom
a budujeme cirkev. Ani o tom nevieme. Hej, jasne. Přátelé, všetkých pozvíme na modlitby. Ja som proste dával knižku Jongičova Modlitba kľúč prebudeniu nejakému pastorovi. A ja mu hovorím, ale tá knižka má zásadnú chybu. Táto kniha má chybu. Doktor Jongičo, že napísal knihu, ktorá má chybu, ale obrovskú. Keď to prečítáš, budeš sa musieť modliť. Radšej nečítať, alebo čítať tak. Takže možno po dnešnom príhovore, keď by sme sa začali viac modliť. Na budúci týždeň si budeme čítať o pôvode hriechu. Čo si také zaujímavé budeme čítať? Podívejte, toto je veľce zaujímavá otázka, dôležitá. Lebo bežný človek nemá predstavu, čo je hriech. Nemá to skadeľ vedieť. Že každý si myslí, že prvý hriech bol spáchaný v raji. Nie. Hriech je daleko, má iný pôvod, inú podstatu. Je to čudná duchovná sila, ktorá prišla na zem. Ona sa stala v nebi. Preto je tak silná. Hej. Je taká silná, že žiadny človek tomu neodolá. Každého hriech prevalcuje a pošle do pekla. Hej. Pokiaľ sa neobráti. Hej. Takže tieto vyučovania vám otvoria uči a sú veľmi dôležité, lebo potom lepšie bojujeme proti hriechu. Pastor, ďakujem. Teším sa na naše budúce stretnutie. Prajem veľa úspechov. A ja nech vás Boh požehná. Všetko dobré. Aj posluchačom prajem. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, za čo vám veľmi pekne ďakujeme, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie Božie slovo dostávať až do posledných končín zeme. Ďakujeme.